Dobrý deň, vážení priatelia. Po 30 rokoch, viac ako 30 rokoch budovania demokracie sa ocitáme opäť kdesi späť. V čase nepripustnosti iných názorov, v čase cenzúry médií, v čase politického apartheidu. V čase, kedy má aj ľudský život čoraz menšiu hodnotu. Nie je to stav, ktorý by nám vyhovoval a najmä čakajú nás horšie časy. Aby sme sa im vedeli brániť, aby sme vedeli tieto horšie časy prežiť a aby sme naozaj zvratili toto zvrátené smerovanie na správnu cestu, je potrebné sa spojiť. Je potrebné ukázať, že sme jednotní. Preto aj ja, aj vydavateľstvo Torden a dúfam, že aj naši čitatelia podporujú protest a demonstráciu s názvom Slovensko na prvom mieste, ktorá sa uskutoční 28. oktobra v Košiciach. Je to veľmi symbolický dátum a ja pevne verím, že sa tam stretneme a ukážeme všetkým, najmä sebe, tú silu jednoty, ktorú tak teraz veľmi súrne potrebujeme. Teším sa na vás. Ďakujem za pozornosť.